Moje meno je Ronko a je tu aj Lukáko, ale teraz si nejdeme púšťať do videa. Že sme tu. Počkať, a viem. Takže ideme hrať challenge. Vlastne Dač má baliť challenge. Takže vlastne zatvoríme oči, takto ruku a to niekde vopkám, keď chcem. Ja to musím uhádnuť. Ja to musím uhádnuť, takže ja by som začal. Takže môžeš začať, ja ti dávam prst. Chcem, aby ťa videli, kde to dávaš, no. Pôjdeme. Tuto? Kde? Tuto? Dobre, ideš. Nemám moc. No, čo, musíš zatvoriť oči, ale tak aj si moc nejdú, musíš na ten. Daj mu to do penisu. Tuto? Nie. On ukazoval tuto, alebo tuto. Takže... Dač, mám taký challenge. Ne! Ja som sexy sexy. Ty mi to zajťal, hore! Ešte raz! Ešte raz! Tuto! No kde? Kto sa tam ukazoval? Toto. Na bod 1, 0, 0, 1. A ja to môžem aj teď tam. Ale neotváraj nič oči. Takže 0. Furt 0, 1. Počkaj, nerozumiem. Skočí. Ticho, ďalej. Ideš ja, dočkaj, vlastne ja dohľad tebe. Už natočíte 2 minúty. A čo? Tuto. Ryti! Nehodí diváci! Kop ten do vás! Bravo! Dávaj. Si skoro Ja mám skopol ešte, ja kameru. idem posled... On mi dáva, on vlastne do dvojka niekde posledný krát. No, Daj mu to do pípíka. Do píp. Do nosa. Jazyk! Áno! Ja to hovorím! Môj! Mám 2, 0! Takže, diváci, ja by som toto videjko ukončil. Ja by som toto video ukončil, ľudí sa s vami, čo